Ladies and gentlemen, Damen and Herren, dámy a páni, milí diváci, budete svedkovia neobyčajného kroku, ako sa začína snowboardovať. Predvedie nám snowboardistické svoje začiatky pán učiteľ Krupa. Vidíte, zatiaľ si to uviazal, rozcvičuje sa, je úplne nažhavený a možno, že táto chvíľa sa mu stane životnou láskou. Má uzatvorenú samozrejme životnú poistku na 100 000 eur. Takže nemusíme sa o ničom báť. Nevadí, začiatky sú ťažké, trošku to podklzlo. Ale nevzdáva to. Veď to je také ľahké šťavke. Spomína si, ako to videl. Prichádza snowboardistický inštruktor, ktorý mu podáva ruku. A teraz už len sa spustiť na snežnej doske. Krásne na začiatočníka. Jednotka s hviezdičkou. Prvé kroky zvládol skutočne skvelé. Prajeme mu veľa chutí v celodnešnom dni a lásku k snowboardu, aby nestratil.